Ja očakávam od muža, že je taký ten lovec. Ahoj. Ahoj. Čau. Zlatka, prosím ťa, odpusti mi, ja to nevydržím toto. Toto som ešte nevidel. No, tak také niečo originálne som chcela, toto sa mi tak zapáčilo. Za chvíľu príde také, že finálne rozhodnutie. Ináč vieš, ako sa volám, áno? Aj to, ani to, ani to nevie. Láska na chate. Dnes o 21:40 na Jojke.